Natila lupla videjko. Má to 3 minúty, skúsime z toho spraviť 30. Nie, to nie je sranda. To nie je sranda. A napísala, že nie je v pohode. To bude niečo so psychickým zdravím a je to crazy, kámo. No, poďme sa na to pozrieť, kámo. Ahoj. Čau. Tohle je rozhodně jedno z nejzvláštnějších. Inak nemala tá Natila kauzu voláku. Takže nemala Natila náhodou nejakú kauzu, že bola s niekým, mala niečo rozrobené s niekým. Ale že nechcem to vyťahovať, víš jak? Nič zlom. I Mr. Tesář se někdy utne, jak sa hovorí? Videí, kde natáčím. Víš jak? Že jsem zvláštních videí. Vyzerá na 60 rokov. To je ten kamera angle. Keď sa točíš zo spodu, to ti tak normálne doserie ksicht aj všetko. Tá kamera, ono sa to nezdá, ale ja som reálne fešák naživo. Ale kvôli tomu, že tá kamera trošku akože vieš, ako to, ti berie krásu, víš jak. Ja mám akože úplne, ja vyzerám 100-krát lepšie naživo. To normálne nevidí, aj tie svaly, ono vieš, nemáš tam svaly, ale ako realita je taká, že ja proste, keď máš stretneš, že ja som jak skriňa. Okolo mňa nevieš prejsť. Víš jak. Natočila hodně. Mohli jste si všimnout, že po mně slehla zem na YouTube, na Instagramu, kdekoliv. Tak to je jasné, to sú kámo psychické problémy, 1655%, ale to je najhoršie, môže to byť nejaké, víš, jak nejaké vyhorenie. Má to jednoduché opodstatnění toho, že nejsem v pohodě, ale neznamená to, že nebudu pořád v nepohodě. Jo, že sa vlastne z toho dá dokopy, relatívne nie, že sa z toho dá dokopy a že však ona vždy vydá jedno video a potom je pol roka nič, takže není v pohode každý pol rok. Ľudia, veď ale, wow, chúďa, však má problém. Jaj, toto nie je vtip, do riti. Zkrátka budu v pohodě. Bude v pohode, to je hlavné. A neříkám to tady pro lítost nebo cokoliv. Já vlastně proto pod tímhle videem budou vypnutý komentáře a na sockách vůbec jako nebudu rozhodně cokoliv číst, protože vím, že bych spirálovala akorát ve své současné situaci a nebylo by příjemný si to číst. Hej, ale akože kámo, klobúk dole, chce to fakt gulezlo celé kámo, natočiť takéto video, dobre? Natočiť takéto video proste chce dosť gule, keď fakt sa akože cítiš na hovno, že ja neviem, či by som na to mal, že gule natočiť takéto video, že proste, že nejsom v pohode. Lebo ja nie som v pohode každý druhý deň, mne kúri na hlavu každý druhý deň, ja tu mám proste breakdowny vždy, keď striham videa, neviem čo, ale však pozdýchaš sa potom z toho a ideš ďalej. Hej, to je moja situácia, ja to proste nejak neviem, hodím kámo kofeín a poviem si, že život není taký zlý. Víš jak? Keď po kofeíne je všetko lepšie, to bude to moje ADHDčko, ja tu mám reálne, kámo, ja tu sedím a som úplne, že chcem robiť YouTube, ale chcem, takže víš jak, chápeš? Jenom jsem vlastně asi tímto chtěla tak nějak dát vědět, že na vás nekašlu cíleně, že jenom prosím o strpení. A tak dala taký update, dala taký updateík, hej, že čo sa vlastne deje. Nenechala to len tak, že možno ľudia písali, že bročáčo, kde si, a ona, že asi nechcela možno ani na to odpovedať, hlavne na hovno odpovedať každému separátne a zvlášť. Takže jednoduchšie prakticky natočiť o tom video a pokryť to ako keby všetky tie sociálne siete dokopy a že keď nevieš, tak si to choď pozrieť, víš. Já si nemyslím, že to bude trvat nějak extra dlouho. OK. Vím, že pro svoji vlastní hlavu i duši budu potřebovat se jako zaměstnat tím, že budu tvořit a pracovat. Úplne to je pochopiteľné. Víš, ak čím menej youtuberov je aktívnych, tým viac priestoru pre mňa. Nie, robím si srandu, berte to s nadhľadom. Psychické problémy fakt nie sú jednoduchá vec a so psychickými problémami je veľmi ťažké bojovať, lebo 3/4 vecí, čo sa ti proste odohráva v hlave, je extrémny prúser, kámo. Ak niekto aj máte reálne psychické problémy, alebo sa vám niečo odohráva v hlave, alebo sa niečo proste deje, tak treba to riešiť s niekým. A keď to nemôžete riešiť s rodičom, tak to treba riešiť s psychologom, lebo to potom následne môže akože prerastať do horších a horších situácií. Takže podľa mňa tak ako o telo, keď ľudia si dávajú pozor to, čo proste, že jedia, že nežereš proste len fast foody a hovna, tak potom je divné, keď sa nestaráš o seba, že tak ako proste tá telová hygiena, tak aj tá psychická hygiena.
A jak vím, že psychické, však som neučila, či dedukuješ? Dedukujem. A tuším, že povedala, že nebola na tom ok. Jen jsem si všimla, že každým dnem, co prostě ubíhají dny, tak mám v hlavě myšlenku, čím dál tím pevnější natočit takovýhle video. A prostě do té doby, dokud jsem ho teď nezačala dneska točit, tak jsem furt byla jako ty zahazuješ to, co prostě máš a co máš vybudovaný a ať vlastně na mě jako ty lidi nezapomenou. Bracho, ľudia nezabudli na Goga a už je to 35 rokov! A stále niekto hovorí o šiške a pozor zítra. Ľudia na teba nezabudnú, podľa mňa, keď sa dostaneš na nejaký určitý pík svojej kariéry alebo na nejakú určitú hranicu, tak ľudia na teba nezabudnú. Hej, lebo aj stále je proste Selassie a jeho vlak na vlasy, či vlak, či ja neviem, alebo dredatý Selassie, alebo kedy bude mob boss a neviem aké halúze. A takto ľudia chodia akože permanentne. Však aj mne píšu, a kedy bude video s... Víš jak, a nevedie sa preniesť cez to, že ty sa niekam akože posunul a stále proste mrnčia. Ale myslím, že keď sa reálne dostaneš do nejakého bodu svojej kariéry, tak z môjho pohľadu na teba ľudia tak ľahko nezabudnú. Môžu sa posunúť na ďalších kreatorov, nehovorím, že nie, ale fakt, keď akože tí skalní a takíto ľudia, tak podľa mňa neodídu len tak, víš jak. Protože se o mě nic neví. Tak asi hlavne, že je živá zdravá, nie? Tak jsem jenom chtěla požádat o strpení, že vás mám ráda a že se těším na to, co budeme spolu Broma zemetrasenie teraz? Čo? Asi má psíka. dál vytvářet. Jen ještě to bude chvilku trvat, ale nemyslím si, že to je v řádu měsíců. Vůbec ne. Ale Natiela je dosť OG youtuber, nie? Dosť OG, akože dosť dlho je na scéne. Teď vyřeším nejvíc praktický části, který potřebuju, a pak bych se vrhla na natáčení. Tak ako priority má asi reálne, že asi má nejak vyriešené priority, takže tak, nenecháme takýto koncept videí, akože sorry, ale nič dokopy nepovie a že čakajte na mňa, to by vyriešili aj príspevok za mňa. Určite by to vyriešil aj príspevok, nehovorím, že nie, ale možno proste sa cíti lepšie na kamere, než to písať, alebo by to možno zmazala, tak to proste lupla do videa, ťažko povedať, akože neviem, v živote som v takej situácii nebol, kedy som takéto video robil, že necítim sa OK alebo niečo, takže neviem odhadnúť, že čo jej ide v hlave. Viem, že mala nejaké tie kauzy, neviem čo, ale to už je dlho, nie? A to je vlastně jako všechno. Jak říkám, venku je kočička. OK, dala fun fact. Budu v pohodě. Bude to dobrý. A to je vše. A možno chcela teoreticky dať také video pre seba. Že aby sa vedela k tomu vrátiť, vieš? Že aby vedela, že proste, že aha, že to sa deje OK. Ja. Děkuju za vyslechnutí. A mějte se krásně, mám vás ráda. A to je vše. OK, ako dala také videjko, v princípe videjko o ničom, len povedala teda, že necíti sa OK. Nejakým štýlom to asi nerozvíjala, čož na druhú stranu akože chápem, že to asi možno nechcela rozvíjať, možno dala také ako keby echo. Každopádne na tom videu má viacej zhľadnutí ako ja na celom kanáli za mesiac, takže ako nebudeme si nič hovoriť. Má dosť silnú ako keby základňu tých ľudí. Ale z toho, čo aj tak pozerám, tak aj tak plieska, pozri sa však video každý mesiac. Dáva, že mesiac, 2 mesiace, 4, 6, 7. Ako videnia máš raketové, nehovorím, že nie, akože 1 000 000 je uletené, hej, na Among Usoch. A akože má dosť silnú základňu. Ja si myslím, že to len tak proste zmizne, tá základňa. Ale akože fajn. Dala prakticky nejaké echo svojim fanúšikom. Dáva mi to akože relatívne zmysel, že to tak urobila. Na druhú stranu, keby možno nevydá video ešte mesiac, tak by som možno aj, nie že nikto nevšimol, nech sa by to znelo hnusne, ale relatívne akože je akože nejakým vydávacím schedulom, alebo tak, by sa ľudia možno nevšimli, ale je dobré, že tak akože takto dala. Skôr mi príde, že je to také video pre ňu. No, každopádne držíme jej palce, nech sa z toho dostane čo najskôr, lebo tieto creator krízy musia byť akože také uletené, lebo všetko je to celé na tebe, celé je to toto proste tvoja robota, toto sú proste
to, čo ty by si mal akože robiť relatívne ako človek. Veľa ľudí to ako v robotu nevníma, ja to chápem, hej, že niektorí, hrá sa za počítačom, ale ten background toho je fakt extrémny, nehovoriac o tom, že fakt niektorí kreatóri, hej, že nechodia do roboty od 9. do 5., ale robia od 9. do polnoci, do 1. Že ja reálne, keď sa aj na to pozriem, keď odpisovanie na komentáre, vymýšľanie nápadov, vymýšľanie titulkov, vymýšľanie thumbnailov, všetko si robím sám, strih, video, zohnať ľudí a tak ďalej, tak ja reálne podľa mňa robím denne, aj by som povedal, že dobrých 13-14 hodín, akože úplne v pohode, kámo. A ja viem, že veľa ľudí povie, no to určite, ale kámo, ja napríklad aj o 1, o 2 ráno, však teraz som strihával videá, to som od 8 hore, chápeš? Takže z môjho pohľadu je to také, že robíš veľa a možno príde taká tá vyhorená situácia, možno aj ja niekedy vyhovorím ľuďom. Držíme na tyle palce a dúfam, že sa z toho čoskoro dostane.